Naučím ťa správne brzdiť na lyžiach do 60 sekúnd. Vyskúšaj si najprv takýto trojuholník, známy ako pizza. Teraz si vykráčame na mierny svah s rovným dojazdom. Aby sa ti pri kráčaní nešmýkalo, musíme byť na hranách. Najčastejšie chyby. Lyže nie sú kolmo na svah. Príliš veľké kroky pri kráčaní. Teraz sa ideme v takomto pluhu spustiť dole. Najčastejšie chyby. Kríženie lyží, neudržanie tvaru pice, kolená sa prehýbajú dovnútra. Tlač do jazyka lyžiarky, ruky si drž stabilne, drobná medzera medzi špičkami. Daj follow, ak chceš viac tipov, ktoré ti reálne pomôžu na svahu.